Vítam médiá Michalovské. Chcel som vás privítať na prvej tlačovej konferencii nášho klubu AKD Michalovce. Rád by som privítal nové posily do hráčskeho kadra v podobe Miloš Palovčík a Miloš Bednár. Obidva hráči, dúfam, budú prínosom pre tento náš klub. Slovo by som rád ozdal riaditeľovi klubu, ako to vidí on. A ja vás takisto vítam, tak po mojej lavici vlastne už sú podpísaní obidvaja hráči, s ktorými sa dohodli na rok plus ročná opcia, s tým, že ako kolega povedal, veríme, že to budú posily, platné posily. Hľadiska ďalších hráčov sú podpísaní, tak ako sme už aj prezentovali v médiách, Richard Šechny. Z tých starších hráčov, ktorí tu na Michalovci pôsobili, Ivan Doržík, Juraj Minčák, a pracuje sa na ďalších posilách. Ďalšie meno, ktoré vlastne by tu už malo byť určite s určitosťou, tak to je Ivan Králik z Trebišova. A prebiehajú jednania s Martinom Opatovským, ktorý by sa teoreticky na budúci rok, teda pre budúcu sezónu vrátil späť do Michaloviec, keďže je stále našim hráčom. A ostatné mená budú prezentované v priebehu ďalších dní, keď to bude všetko už jasné. No, Rado Regenda pravdepodobne už hokej hrať nebude. Tréner Ríšo Šechny, spolu sme pôsobili v Kežmarku 2 roky, dá sa povedať. Ja som bol už mierne rozhodnutý, že možno aj skončím hokejom, ale ak sa mi ozvali, tak som začal trénovať. Mal som nejaké zdravotné problémy minulého roku, takže som bol tak menej rozhodnutý, že možno, že aj skončím. Zavažilo to, že začali mi vyvolávať aj Ríšo Šechny, aj Miro Ignačák. No. Povedali, že partia vyzerá tu byť dobré. Počul som, že funguje to tu na profesionálnej úrovni. Na prvú lígu, že až nad mieru dobre, takže aj toto zavažilo. No a ja osobne mal som nejaké ponuky ešte do zahraničia, ale to som všetko zrušil a chcem byť niekde doma blízko Popradu. Toto je kúsok od domova, takže ja som spokojný zatiaľ s tým, že momentálne som aj dneska tu videl a tie jednania boli korektné. Som tu prišiel na nejakých 3 mesiace do konca sezóny, boli od január, február, marec. Potom som tu ešte bol jednu prípravu, to vtedy prišiel pán Fajt, ktorý popamätal, to sme boli spolu. Takže tu som zahájil svoju kariéru a možno ju aj ukončím. Ako spomínate na tie časy? A tak to bolo dávno, to som bol mladý, on prichádzal ako medzi mužov a čo sa týka hokeja, tak spomínať nie je iba značov, vtedy som tu veľa toho nenahral, ale bol to taký odrazový mostík, že som troška okúsil, aké to je medzi mužmi. Aj keď vtedy som začínal v Poprade, ale tam som skoro vôbec nehral, tu som troška začal hrávať a potom postupne som sa nejak v tom Poprade odomastil a tam som hral 6-7 rokov, potom som troška išiel skúsiť zahraničie. Neboli to nejaké veľké lígy, ale tam, kde som bol, tak som mal 3 roky celkom úspešne, sme 3-krát boli majstri, či som bol v Francúzsku alebo v tom Šekešfejrovári v Maďarsku, takže na to spomínam dobro. No, potom sa tvorilo v Kežmarku partia, išlo sa do extraligy, to som bol doma, takže to mi vyvolalo, lebo čakal som prerastok do rodiny, takže to som bol rád, že môžem byť doma s rodinou. 2 roky Žilina a teraz som tu. Takže bolo to tak. Ja si nemyslím, že to je až taký veľký pád, lebo čo sa týka Žiliny, tam tie podmienky boli tak robené na to, že sa to udržavalo. Ja to tam bude pokračovať ďalej, lebo dneska nie sú nikde peniaze, všade je problém, ale dá sa povedať 2 roky baráž s Žilinou proti Piešťanom, nie je to až taký veľký skok. Prvý rok som to mal, ako som hral, nebolo to nič ľahké, ale minulého roku to som sa zranil ja, takže to som neabsolvoval tú baráž, takže to som nehral, ale je to tu, aspoň čo som počul, že sú tu nejaké ambície, nejaké plány, ktoré by mohli nasvedčovať tomu, že by sa mohlo hrať niekde tam hore a niekde sa pokúsiť o niečo, takže aj to zavažilo. Tak ja takisto som viac menej dal na trénera Ignačáka, s ktorým som sa už v Kežmarku stretol, aj takisto tú partiu už poznám, aj s Milošom, aj s Ríšom Šechnym som hral v Kežmarku. Takže pre mňa to bola vlastne aj prvá ponuka na túto sezónu. Takže som neváhal a
takisto aj tie podmienky boli korektné, zatiaľ aj klub, všetci ako boli korektní v každom ohľade. Takže pán Ihnáček, áno, poznám aj jeho tréningy, viem, čo odo mňa očakáva, takže určite takisto aj Ríšo je veľká ikona, takže to bol takisto veľká motivácia, že tento klub určite chce ísť vyššie, takže lepšie sa trénuje a aj hraje v klube, ktorý má vyššie ambície, ako by ste mali prežívať niekde na spodku tabulky, tak dúfam, že to pôjde čo najvyššie. Dúfam, že k tomu patrične prispiejem. No tak minulý rok som mal koleno a teraz už pevne verím, že je všetko v poriadku. Tak ja si myslím, že tréner Ihnáček má metódy striktnej dochádzky a tvrdých tréningov. Hráči sú spokojní po tých 2-3 týždňoch, kedy to najťažšie majú za sebou. Zvykli si a každý si to pochvaľuje, to znamená, že keď sú hráči spokojní a tréner, tak mali by sme byť spokojní aj my ako funkcionári. Takže s doterajším priebehom prípravy môžeme vysloviť maximálnu spokojnosť. Prebiehalo len v domácich podmienkach, no a vlastne aj na základe toho, že ešte nie je stanovený presná štruktúra súťaže, to znamená, či bude 14 dostiev a tak ďalej skupinovo, či bude celoslovenská súťaž bez play-off alebo z play-off. Aj na základe toho sa my budeme riadiť skladbou mužstva. To znamená, pokiaľ by bola celoslovenská súťaž bez play-off, muselo by sa už ozaj formovať družstvo na 120% už pred sezónou. Pokiaľ bude play-off, ešte je tam priestor posilňovať v rámci prestupového termínu. Zápasy sú stanovené, je ich dosť a bude to takisto prezentované na webovej stránke. Hovorím, zase to záleží od toho, kedy sa bude začínať prvé kolo súťažného ročníka. Môže byť, že ten druhý zápas nebude, ale my veríme v to, že budeme hrať dvojzápas s extraligistom, čo chceme určite. Tak ja si skôr myslím, že to bude atrakcia pre ľudí, že prídu sa pozrieť na reprezentáciu do 20 rokov, no a my ako klub tak máme o 2 domáce zápasy viac, čo je potešujúce pre klube a pre ľudí, že uvidia viac o 2 zápasy. Tak to je skoro o tom hovoriť. Ja som akorát rozprával s Martinom Seglem, hovoril, že sú obaja mladí, chcú vyskúšať extraligu, tak ako braniť im nemôžeme a môžeme im poprieť len veľa úspechov a to je asi tak všetko. Pokiaľ by mali, alebo teda by boli vyradení, čo im určite neprajeme, tak teoreticky áno, ale to je zatiaľ skoro o tom rozprávať. No, jednania boli nejaké zmeny, uvidíme, že ako to dopadne.